Zdravím vás, dámy a páni. V tomto videu by som si vás dovolil informovať o tom, že občianske združenie Komplex Centrum v rámci svojich aktivít rozšíruje od budúceho roku spoluprácu so spoločnosťou SN Slovakia, ktorá má už tradíciu viac ako 10 rokov. No a ja osobne som mal skúsenosti a informácie o tejto spoločnosti a som v kontakte s manažérmi Imrichom Slobodom a Dagmar Veselou, ktorí robia a realizujú intenzívne činnosť v tomto klube a spolupráci. Tak ako robia prezentácie, školenia, vzdelávanie, či už osobné alebo cez internet. No a po takej analýze činnosti a so zvážením všetkých možných faktorov, tak ja som sa rozhodol, že budem spolupracovať s nimi a v rámci takého klubu Akadémie Essence Klub, s tým, že aj názov stránky je v podstate takýto istý, takže budem sa tejto činnosti intenzívnejšie venovať ako doteraz. Bol som zatiaľ skôr len užívateľom produktov, no a som sa presvedčil, že tie produkty sú dobré, kvalitné, s tým, že spoločnosť spolupracuje aj s vedeckou radou. No a ten marketing je takisto dobrý, je možnosť aj autokoncept, čiže zabezpečiť si auto bez preukazovania príjmov. No a v tejto dobe, ktorá od budúceho roku je taká, by som povedal, viac neistá, pretože je riziko, čo sa týka nákladov na energie, pohodné hmoty a tieto také rizika, ktoré už ako kto to sleduje, tak tá budúcnosť je taká s otáznikom, neistá. Takže ako v rámci toho, že kto by mal záujem si či už rozšíriť nejaký príjem popri zamestnaní alebo aj podnikateľský zárobok, pretože tá moja skúsenosť je taká, že tí členovia klubu, ktorí realizovali tak intenzívnejšie marketing, tak zarábajú 2, 3, 4 tisíc eur. To nechcem dávať vysoké čísla, no ale je možno si privyrobiť, alebo aj teda ten podnikateľský zárobok je tam možný. Takže možno sa niektorí budú čudovať, že prečo takéto produkty, ale ten záber je momentálne dosť taký široký, je tam okolo 2000 produktov. No a vstup do klubu je bezplatný, čiže bezplatné členstvo, len sa zaregistruje, uvede tam základné údaje, meno, priezvisko, dátum narodenia, adresu, e-mail, mobil, alebo teda pokiaľ je to na právnickú osobu, tak aj tieto údaje, obchodné meno, názov, ičo. No a môže sa teda venovať tomuto klubu. S tým, že marketing je medzinárodný, takže môžu sa využívať aj medzinárodné možnosti. No, takže to len tak na úvod, že také je moje osobné rozhodnutie. Samozrejme budem sa venovať aj tej cestnej doprave a popri tom teda spoluprácu s klubom Essence. Fajnový deň.